tomto tutoriáli si ukážeme, ako vytvoriť plagát na postermywall.com. Choďte teda na túto www adresu postermywall.com a registrujte sa. Vašou e-mailovou adresou a vašim heslom, alebo ak ste registrovaní, tak sa prihláste prostredníctvom svojho mailu a svojho hesla. Po prihlásení sa kliknite na Start Project, to znamená začnite svoj projekt, a môžete si vybrať vytvorenie plagátu, koláže, fotografického kalendára alebo fotopohľadnice. My sa naučíme, ako vytvoriť plagát, čiže poster. Klikneme na poster. Tu máte možnosť vybrať si buď z upraviteľných návrhov na šablónu, alebo pozadie, ktoré si vyberiete podľa seba. My pri vytvorení plagátu sme si vybrali pozadie. Pozadie si môžete vybrať buď jednofarebné, alebo tieňované, alebo si môžete vybrať nejaký obrázok na vytvorenie vášho plagátu. Zadáme si tému, napríklad škola, a dostaneme takúto ponuku plagátov alebo pozadia plagátov. Vyberieme si jednu z nich, napríklad túto. A začneme tvoriť vlastný plagát. Na vybrané pozadie môžeme pridať text. Opäť máme možnosť vybrať si rôzne efekty textu. Vyberieme si napríklad tento druh písma, alebo farbu. Farbu si vyberieme modrú, napríklad rôzne farby modrej. Vyberieme si, či chceme text rovný alebo zakrivený, hore, dole, vlnovka, doľava, doprava. A napíšeme tam nejaký text. Po napísaní textu tento pridáme k plagátu. Pochopiteľne môžeme si ten text usporiadať tak, aby nám to vyhovovalo na plagáte. Okrem toho si môžeme pridať na plagát nejaký clipart, opäť nejakou témou. Tak si vyberieme napríklad školu. Dáme si tam tento clipart. Opäť si ho usporiadame tak, aby nám to vyhovovalo. A otočíme si ho. Okrem clipartu si môžeme pridať i fotografiu, ktorú si stiahneme z Facebooku alebo z nejakého nášho počítaču. Pridáme túto fotografiu, upravíme jej veľkosť, tak aby nám to na plagáte vyhovovalo. Po prípade môžeme pridať nejaké logo na ten náš plagát. Opäť upravíme jeho veľkosť. A takýmto jednoduchým spôsobom
Po pridaní textu, clipartu alebo fotografie alebo loga si klikneme na Save Draft a náš plagát uložíme. Po uložení máme možnosť ho zdieľať buď prostredníctvom Facebooku, e-mailu, Twitteru, Pinterestu alebo blogu, alebo máme možnosť ho šerovať online. Dáme si názov nášho plagátu, napríklad Back to School, a budeme šerovať online cez HTML kód alebo cez embed kód, ktorý okopírujeme. Ja som si vybrala embed kód, okopírujeme a môžeme ho dať na blog alebo webovú stránku, eventuálne do TwinSpaceu. Pôjdeme na našu stránku do TwinSpaceu, kde klikneme na zdroj, source, a do ktorého okopírujeme embed kód nášho plagátu, dáme uložiť a nami vytvorený plagát Post My Wall sa nám